Vstávam ráno o 4:00. Deň začínam studenou sprchou. Potom si 2 hodiny čítam rozvojové knihy. OK, toto je obrovské klamstvo. Ukážem vám moju ozajstnú rannú rutinu. Vstanem ráno o 8:00. Premyslím si význam môjho života v 5 minútach. Osprchujem sa, urobím si niečo s hlavou, aby som vyzerala priateľne. A potom si pripravím fiber shake raňajky bohaté na vlákninu. Potom si vyskúšam 5 outfitov, z čoho sa mi samozrejme nič nepáči, tak si vyskúšam aj 6, ktorý sa mi tiež nepáči, ale už nemám čas meniť. Cca si prezriem, aké úlohy mám, panikárim 10 sekúnd, ako to všetko budem stíhať. Ukľudním sa, pobalím si veci a odchádzam. No takto vyzerá skutočná ranná rutina. Ďakujem za pozornosť. Sledujte ma pre ďalšie videá. Vstávam ráno o 4:00. Deň začínam studenou sprchou. Potom si 2 hodiny čítam rozvojové knihy. OK, toto je obrovské klamstvo. Ukážem vám moju ozajstnú rannú rutinu. Vstanem ráno o 8:00. Premyslím si význam môjho života v 5 minútach. Osprchujem sa, urobím si niečo s hlavou, aby som vyzerala priateľne. A potom si pripravím fiber